Vitajte pri mojom ďalšom videu. Dnes si vyskúšame, ako funguje náš Starlink internet. Ako som už spomínal v minulých videách, Starlink internet používam už viac ako 3 roky. Som s ním nadmieru spokojný, funguje dokonca lepšie ako napríklad optika v Bratislave. V Bratislave mám optický internet o rýchlosti 1000 megabitov a nikdy sa mi nestalo, že by sa mi zaplo 4K rozlíšenie na streamovacích platformách. Na Starlinku je to úplne bežné. Skrátka, garantovaný 100 megabitový internet je garantovaný 100 megabitový internet, nie 30 megabit, ktorý deklarujú za 1000 megabit. Takže takto vyzerá náš Starlink parabola generácie 1. No ahoj. No a je to úplne prvý Starlink, ktorý som si zakúpil. Jedná sa o ešte gulatú parabolu. Je motorizovaná, čiže parabola sa natáča podľa toho, ako lietajú satelity na oblohe okolo nás. Bol k nej pridávaný aj 30-metrový kábel. Je na takejto trojnožke, ak si pozrieme. Dajú sa zakúpiť aj rôzne pipe adaptery na strechu, čiže také na stožiare, alebo teda na strechu. A tu už máme, ako vedie náš 30-metrový kábel. A skúsime si Starlink internet. Takto vyzerá náš Gen 1 router. Či to je ešte prvý pôvodný router, ktorý máme od Starlinku ku tej prvej generácii. Skúsime si teda pozrieť našu Starlink aplikáciu. Veľmi sa mi na Starlink aplikácii páči, že má veľmi detailnú štatistiku pripojenia, ako Starlink funguje. Čiže vieme si všetky tieto ešte údaje rozklikať, že ako je pripojený, koľko percent je k dispozícii. Toto žiadny iný operátor neposkytuje. Čiže veľakrát z osobných skúseností sa musím pomaly vyhádať s operátorom, že internet mi nefunguje, aby mi uverili a po nejakom týždni možno aj niečo zreklamujem. Tu priamo Starlink mi aj ukáže, či ide, nejde, prečo nejde. Čiže máme tu veľmi detailnú štatistiku. Môžeme sa pozrieť potom ešte, či mu niečo zavádza vo výhľade. Čiže máme ho nastavený tak, aby nezavadzal. Nič vo výhľade. A môžeme si teraz skúsiť ten rýchlostný test. Čiže bežne počas dňa viem namerať aj niekedy cez 300 megabitov, ale tých 100 nameriame vždy. Čiže čakáme. Čiže download test sa dokončil, 142 megabitov. Upload 8,8. Vyskúšame si teda ešte aj speed test aplikáciu zmerať, koľko nám to nameria. Vybralo nám to Antik. No. Zatiaľ to vyzerá dobre. ...230 megabitov. Upload 37, to už znie lepšie ako 8,8. Ale zvyčajne sa drží cez 10 megabitov. To bola asi nejaká náhoda, že nameral menej. Teraz 34, čo je veľmi slušné. Nadpriemerné oproti bežnému omeraniu, keď robím. A tieto hodnoty 230 megabitov download, 34 upload môžem hodnotiť jedine 5 hviezdičkami. Dobre. Takže vidíte, ako Starlink internet funguje. Určite doporučujem každému, kde nie je dobré internetové pripojenie alebo žiadne, veď Starlink funguje kdekoľvek. Či už ste v lese alebo niekde, kde vôbec žiadne pripojenie na internet nemáte, ani mobilný signál. Starlink funguje všade a s takýmito skvelými hodnotami.
To je na dnes všetko. Prajem pekný deň.